Chlapcom nie je z môjho pohľadu niečo vyčítať, hlavne za druhú časť, pretože šlapali po tom, čo sme prakticky absolvovali jeden tréning po návrate, tak fyzicky to zvládli fantasticky, snažili sa nájsť pri tom oduševnenom súperovi, ktorý hral s veľkým nasadením a entuziasmom a bol tlačený pozitívnymi fanúšikmi, tak sme sa snažili tam nájsť medzery a to sa nám nepodarilo. Chýbal taký kľud vo finálnej časti a samozrejme vynikajúci Hrošo. A detaily sú proste o tom, že za stav 1-0 čistá situácia, ktorá by ten zápas otočila, ale ako tak kvalitné mužstvo, ak my by sme mali dať samozrejme aj iný gól, nie len tento. Hoci sú to momenty zápasu, ktoré sú podstatné vo fotbale. Fotbal máva niekedy takúto podobu, treba zablahoželať Nitre. Aj z mojej pozície im gratulujem, že ten zápas zvládli. Naštartovali fanúšikov, verím, že ich budú takto povzbudzovať aj naďalej aj v ostatných zápasoch. A naši moji chlapci musia hlavy hore, pretože predvedli naozaj veľmi, veľmi solidný výkon, ktorému chýbala efektivita, produktivita, ale tí chlapci si zaslúžia aspoň za to mentálne a oduševnené nastavenie a fyzické nastavenie ako mikro pochvalu odo mňa určite. Takže pôjdeme ďalej, liga štartuje, máme pred sebou nesmierne veľa zápasov a tento by mal byť pre nás takou novou sprúhou, hoci to výsledkovo nedopadlo fajn. Špalo, tak ten návrat do v podstate rodného klubu si asi predstavoval trošku inak? Tak v prvom rade gratulujem súperovi k víťazstvu. Zápas sa vyvíjal dosť zle pre nás, pretože sme inkasovali ľahký gól a potom sme sa už nedokázali tlačiť viac do tej koncovky a neboli sme efektívni, keď sme si vypracovali šance, ale taký je futbal, niekedy to musíme zlomiť tou bojovnosťou. Cítili ste možno trošku v nohách ten súboj v Skodane? Určite sme cítili v nohách ten súboj, pretože to bol veľmi kvalitný zápas a sme aj dosť cestovali, ale na to sa vyhovárať nemôžeme. Čo jednoznačne zlepšiť do druhého kola? Určite, aby sme sa viac tlačili do tej ofenzívy a boli efektívni.